Takže ahojte, v tomto streame si ukážeme, ako sa naučiť základy programovania Arduina, a to úplne bez hardvéru. Ukážeme si platformu Vokvy a vytvoríme si prvý funkčný obvod, klasický LED blink. No čo, ideme na to? Tak poďme. V každom prípade budeme potrebovať prehliadač. Akýkoľvek v podstate, a v popise tohto streamu máte aj link na túto stránku vlastne vokvy.com. A je to vlastne World Most Advanced ESP32 Simulator, takže vlastne je to simulátor týchto obvodov, teda nielen Arduino, ale aj ESP32, STM32, PPICO. Dneska sa chcem venovať viac menej iba tým Arduinám, a to konkrétne Arduino Nano, ktorých mám hodne vlastne aj doma vo fyzickej forme. V podstate takto vyzerá, je to taká malá doštička, ja neviem, 2x6 cm odhad. Mám to tu niekde, by som to mohol aj zmerať, ale s tým sa teraz nebudem zapodievať. V každom prípade vytvoril som si takýto podkanál Unitech, kde sa budem venovať skôr takýmto technickejším veciam, ako napríklad modelovaniu 3D modelov, ale budem tu skôr riešiť vlastne elektrotechniku, dajme tomu, a programovanie. Takže toto je teda stránka Vokvy, simulátor vlastne týchto mikrokontrolérov, takže otvorili sme si tu Arduino Nano. Hore máme možnosti spustiť simuláciu, pridať tam nejaké súčiastky alebo ďalšie možnosti. Musím chvíľku počkať, kým to uvidím na Twitchi, že či tam vlastne vybehne to menu, lebo to som si není teraz istý. Áno, vybehlo, dobre. Mám to trošku s omeškaním, takže stihli ste si už prečítať, aké sú tu možnosti. Myslím, že to nemusím menovať. V ľavej časti máme zase pripravený sketch, čo je vlastne kód v C, ktorý sa nahráva vlastne na tie mikroprocesory. A tento program vlastne potom vykonáva nejaké funkcie v rámci procesoru, prípadne digitálnych alebo analógových pinov. Potom tu máme napríklad aj RXT a TXD, čo sú vlastne komunikačné piny napríklad pre sériovú komunikáciu, či už s iným Arduinom alebo s USBčkom na počítači, v telefóne. Takže tak. Môžeme asi začať rovno to C. Všeobecne by som to asi tak zhrnul, že C pre Arduino je trošku, som povedal, zjednodušené v tom, že je orientované vlastne na robenie s tým Arduinom. Čiže sa tam napríklad vyskytujú príkazy, ktoré vyslovene súvisia priamo napríklad s prácou s portami alebo s Arduinom ako takým. Čiže úplne to C nie je, ale má to takú syntax, budeme to volať C. Takže každý tento Arduino kód v C sa vlastne začína týmito dvoma funkciami. Jedno je setup, tá sa spustí iba raz, keď sa Arduino pripojí na zdroj Arduina fungujúce cez USB, toto konkrétne USB myslím mini. A vlastne keď sa to pripojí teda na 5 V, čož môžeme vlastne pripojiť aj túto cez pin 5V a pin GND, ale v tomto prípade, ak sa pripojí cez piny, tak hrozí, že sa môže prepáliť vlastne usmerňovač. Stabilizátor skôr, alebo usmerňovač, neviem, či to zrovna bude mať, je to tam viac menej zbytočné. Takže vlastne setup prebehne iba raz, keď sa prístroj zapne, a v rámci tohto setup, vlastne funkcie setup sa dajú nastavovať, či už piny sú vstupy alebo výstupy, alebo nejaké, dajme tomu, iné funkcie, ktoré potrebujeme na beh programu ako takého. Potom tu máme funkciu loop, ktorá vlastne slúži na to, že beží do kolečka dokola, do kolečka dokola až do zblbnutia, kým vlastne to Arduino napájané zdrojom nejakým. A samozrejme môže to volať aj nejaké iné funkcie, ktoré sú potom neskôr v kóde a tak. No, ako prvé by sme si asi mohli dať vlastne do toho setupu zadefinujeme, aby sme mali piny ako výstup. Urobíme si jednoduchý obvod s blinkom, čo je vlastne blikanie diódy. Takže začneme asi tým, že si tam tie diódy nahádžeme.
Skrátke vždycky potrebujeme diódu, rezistor a poprepájať to. Dáme si to napríklad, no niektoré tie piny nie sú úplne iba na ten konkrétny účel, napríklad tieto digitálne piny hore vlastne môžu byť použité aj na iné veci. Niečo teraz marí, že vlastne tuto začína vlastne D2 a tento RXD a TXD sú vlastne D1 a D0. Dajú sa aj tie použiť, ale potom treba dávať pozor neskôr v kóde, aby sa vlastne tieto funkcie nebyli. Buď to sa dajú tieto funkcie vlastne napríklad aj v tom setupe vypnúť, aby sa vlastne nemuseli použiť, ale pokúsime sa to obísť vlastne tým, že to riešiť nebudeme. Takže začneme napríklad tej D2, tu to vyzerá, že to asi nebude mať inú funkciu než D2. Priznám sa, akože s týmito nano Arduinami som nerobil už nejakú dobu a už si úplne nepamätám všetky tie piny, že vlastne na čo sa používajú a či tam nemajú nejakú inú funkciu ešte popri tom. Už sa mi to popravde plete s inými mikrokontrolérmi alebo aktuálne čo sa hrám z Raspberry Pi. Takže toto by som posunul dolu. Keď si kliknem na ten kábel, tak vlastne môžem meniť jeho tvar alebo posúvať si teda podľa potreby. Takže si to môžeme nastaviť aj nejak tak užívateľsky príjemnejšie, nech to má aj nejakú štábnu kultúru. Nech to nemáme zase ako hulváti, aj keď je to len na ukážku v podstate. No, urobil som tu teda vlastne jednoduchý obvod, ktorý vlastne pozostáva z kábla, rezistora, diódy a naspäť vlastne ide do GND, preto si vlastne D2 musíme nadstaviť ako výstup, aby nám vlastne dokázal tú diódu zapnúť. Robí sa to vlastne cez príkaz pinmode, ktorý je priamo ako príkaz pre Arduino. Dáva sa do setupu na začiatok. LED built-in je vlastne ledka, ktoré túto, jedna z týchto štyroch, tieto dve myslím signalizujú sériovú komunikáciu RXD a TXD a potom je ledka, ktorá signalizuje vlastne, že prístroj je pod napätím a beží a potom je tu vlastne tá built-in, ktorú vlastne môžeme ovládať týmto príkazom. A v našom prípade si zadefinujeme L1 pardon. Zadefinujeme si tu číslo 2, čo nám vlastne definuje pin druhý, D2. V prípade, že by som to chcel pripojiť na analogový pin A2, nie je problém, pretože analogový pin dokáže fungovať aj ako výstup, nielen ako vstup analogový. A dal by som tam potom A2, že sa to týka vlastne toho analogového pinu. Teraz si tam necháme dvojku a tuto miesto LED built-in, miesto tej vstavanej ledky si dáme L1. Samozrejme môžeme tam dať rovno aj to číslo 2, ktoré nám odkazuje na ten druhý pin. No, týmto sme si vlastne zadefinovali L1 ako druhý pin, krycí názov, premennú. A v setupe si pin mode dáme ako output, pretože ho budeme ako výstup používať práve na rozsvietenie ledky. V ďalšom kroku sa presunieme do funkcie loop. V funkcii loop potrebujeme urobiť jednu jedinú vec, a to nastaviť vlastne ten pin digitálny dvojku na hodnotu high, čiže aby dávala logickú jedničku. Takže môžeme písať digital write Teraz keď si všimnete, tak mi rovno pod tým, čo píšem, vyskočila možnosť, ktorú môžem vybrať a doplní mi to vlastne tú syntax. Čož je výhoda niektorých týchto editorov, lebo to nemusíme aspoň memorovať jednotlivé tie príkazy. Ale tak keď to človek vie napríklad aj z hlavy, tak sa absolútne nič nestane. Takže teraz si tam dáme to L1, akože sa to týka tej... Čo som to nazval vlastne L1, keď je to druhý digitálny pin? No a však to je jedno.
A teraz mi to dá vlastne na výber, či ho chcem zapnúť alebo vypnúť. Tak dáme high, pretože ho zapneme. Teraz môžeme vlastne ten kód vyskúšať. A to, že ho vlastne spustíme. No, prečo nám dioda nesvieti? Hneď z jednoduchého dôvodu. A teraz neviem, či to ešte nekompiluje náhodou. Nechcem. A možno mi to ani nedovolí skompilovať, ak mám free plan, boh vie. Ale to není taký ťažký kód. Tak, asi máme smolu, kompilácia sa nekoná. Nič, v každom prípade môže tu byť chyba ešte aj v tom, že tu máme 1 kΩ odpor, čož zase ako dosť malá hodnota. Ale myslím si, že digitálnu ledku asi úplne neprepálim, takže môžeme skúsiť, či to zvládne aj s menším odporom, ale skôr sa obávam toho, že nám to neskompiluje. Čož budem hodne nahnevaný. Už ide. Výtečne. No, tuto si môžeme všimnúť, že sa nám rozsvietila tá kontrolná dióda, ktorá vlastne signalizuje, že zariadenie beží, ale tá červená nie. Čož bude asi tým odporom pravdepodobne. Alebo možno takto vyzerá rozsvietená, no to ťažko povedať. Alebo som hlupák a niekde som spravil úplnú hlúposť zasa. No nič, zistíme, či dokážeme odpáliť virtuálnu diódu. No. Alebo som ju zapojil naopak. Ešte aj to je možné. A či sa to tu dá aj vôbec? A tu je flip. No jasné, že bola naopak. To je tak, keď si nekontrolujeme, teraz som dal ešte do resetu k tomu, hen. To je tak, keď si človek nekontroluje polaritu súčiastok. Ešte, že je len virtuálna, že? Tak. No. Teraz by to malo ísť. No, takto vyzerá rozsvietená. Takže prečo sa nám rozsvietila len hneď? Z jednoduchého dôvodu. To už není chyba, tak už to je naprogramované. Pozrieme sa do kódu, kde nám loop hovorí o tom, že automaticky ide do stavu high, čiže do rozsvieteného. Na výstupe L1, teda na digitálnej dvojke výstupe, je vlastne jednička. Môžeme spraviť takúto vec. Delay microseconds, no to sa tiež niekedy zíde. Ale nám stačí teraz normálny delay, ktorý je v milisekundách. Takže ak tam chceme napríklad sekundové oneskorenie, dáme tam 1000. Po 1 sekunde si tam znovu zopakujeme príkaz digital write a dáme to na low. A taktiež musíme dať delay. Čiže čo som tam teraz napísal? Najprv si nastavíme na jedničku, počkáme s jedničkou sekundu, potom nastavíme na nulu a počkáme s nulou zase sekundu. A potom do kolečka dokola. Čiže teraz to bude po sekundách meniť vlastne stav z jedničky na nulu, z nuly na jedničku a takto do kolečka až do stopnutia. No čo, skompiluje to? Že by to používalo toľko ľudí, že som fakt v poradovníku. No ak to bude takto lagovať, tak na budúce to radšej zapojím na stole, na breadboarde a budem vám to na kamere ukazovať. Tá kamera má 640x480 rozlíšenie, takže to bude úplne super. Alebo sa popozerám po nejakom inom simulátore, tento je že vraj síce najlepší, aspoň to o sebe tvrdí sám. Ale čo som počul, tak takýchto simulátorov je akože viacej. Takže
Feel free to check it out. No čo? Ide. A teraz vidíme vlastne, ak nám tá dioda po sekunde bliká. Takže toto by bol príklad úplne jednoduchého blikania diódy. Je to vlastne príkladový tutoriál, ktorý nájdete v podstate okamžite, keď sa začnete pre Arduinám venovať. A dokonca aj konkrétne s týmto 1000-kovým delay je ten príklad ako uvádzaný. Ja som to v podstate manuálne tam zadával do toho Vokvy, ale na internete tie examples nájdete už ako normálne na skopírovanie, môžete si to tam rovno celé pacnúť a vybavené, ani nad tým netreba rozmýšľať v podstate viac menej. Takže tuto som asi za 15 minút stihol urobiť úplne jednoduchý obvod v podstate na simulátore. Ale tak samozrejme môžeme to aj skomplikovať. Môžeme si napríklad no dobre, tak dá sa to naprogramovať, lebo však s tým programovaním je to také. Ale môžeme si tu napríklad nasimulovať aj napríklad nejakú logickú funkciu. Môžeme skúsiť napríklad AND alebo niečo. Nemusíme to v podstate ani programovať, ani nejako poprepájať to Arduino, pretože tuto v tých základných súčiastkách sa dajú nájsť aj okrem samotných modulov priamo k Arduinu, ktoré sa dajú reálne zakúpiť. Tento OLED SSD 1306 mám dokonca aj doma. S ním je to dosť sranda, lebo tam sa dá pixel po pixeli nadefinovať, čo je na ňom zobrazené. Takže všelijaké obrázky, akože pixel art a takéto veci úplne v pohodičke. Tých displejov je tam od vymyslu sveta neviem koľko, dokonca aj dotykové. Aj keď, čo som čítal na niektorých fórach, tieto dotykové displeje nie vždycky sa dajú úplne oživiť. Potom je tu napríklad LED-ková matica Max 7219, ak to niekto pozná. Alebo hviezdna brána LED-ková. Nie, to není hviezdna brána, proste kruhový LED ring. 7-segmentový displej, ten by sme si mohli dať. Tam by sme si mohli spraviť simuláciu 7, 4, 47 a 48, čo sú binary to BCD kód, prevodníky. No to sú v podstate ledky. Je to vlastne 7 lediek do tvaru tej osmičky, takže to robí čísla. Potom sú tu akože aj spriahnuté po viacej kusov. Takže dá sa s týmto... Áno, aj Nokiové displeje sa dajú pripojiť na Arduino a ovládať. Niekde jeden mám, ale neviem ho nájsť, inak by sa s tým už hral. Takže nájdeme si tu napríklad 74HC posuvný register. Prečo si v tomto nesimulujem obvody? Ja to kreslím jak Dilliono na papier. Jak stará škola ešte. IR receiver. Hľadáme teraz ten NAND, ak som to zakecal. Ultrasonic distance sensor, to znamená ultrazvukový senzor na vzdialenosť. Senzor na plyny, toto je tuším atmosférický, na vlhkosť a tlak, teplota, peer motion senzor, to máte napríklad tie pohybové senzory v budovách, že prejdete a spustí sa alarm, takže akože dá sa s tým vyhrať. Aj s tým simulátorom a ešte lepšie v realite. Buzzer, servo, bipolar stepper, všetko možné. Vokvy logo, to neviem, či sa dá naprogramovať do Arduina. Obávam sa, že asi aj nie. Custom chip, to ani neviem, možno sa tam dá celý ten NAND na novo postaviť. A tu sme AND gate. Takže dáme si tam AND gate. Tuto si tú ledku odtiaľ odpojíme. Za to, že nepriznala svoju polaritu, tak si nezaslúži ani ten odpor. Takže tu si môžeme dať Ačko, či to je Bčko, ktorý si Bčko. A to je v podstate jedno pri týchto hradlách. Tak, je to správne. Jo, a dá sa to zalamovať klikaním, takže dá sa to veľmi presne urobiť tá cestička a pripojiť. No, čo som teraz spravil? Toto je hradlo AND. Má vstup A a vstup B a výstup. AND má úplne jednoduchú tabuľku pravdivostnú. Myslím, že sa to volá pravdivostná tabuľka. A spočíva to v tom, že ak tieto dva vstupy majú naraz na sebe pripojenú jedničku logickú, tak aj na výstupe je. V momente, ako jeden z nich je 0, tak už na výstupe nie je. Môžeme si to overiť napríklad v kóde.
Zadefinujeme si tu, pozor, musíme si zadefinovať aj ten tretí pin, respektíve tuto som na Digital 3 pripojil vlastne to Ačko. Takže to môžeme vlastne premenovať. Toto si nazveme vstup A a vstup B. Vstup A je Digital 3 a vstup B je 2. Takže tuto máme zadefinované vlastne premenné pre digitálne výstupy, čiže 2 a 3, do digitálnych vstupov na NANDe 2 a 3. Pardon, ANDe, to je AND. NANDy mám totiž to radšej už od strednej školy, tak furt všetko je pre mňa NAND. A teraz tuto si musíme dať pozor zase na to, aby bol správne zadefinovaný pin mode aj pre jedno, aj pre druhý. Keďže sme menili názov premennej, tak tuto by malo byť Ačko ako output a tuto by malo byť Bčko ako output. Lebo obidve posielajú ako output von tú logickú jedničku alebo nulu. A v loope to musíme taktiež prepísať a tam už bude trošku viacej toho prepisovania. A spravíme to ako pravdivostnú tabuľku, čiže tu si dáme ako Ačko low. Dáme si aj Bčko low. A obidve ako low ostanú 1 sekundu. Po 1 sekunde zadefinujeme ako Ačko high. Už mi to teraz mi tam ten debugger alebo čo proste nezvýraznilo farebne túto možnosť, pretože je to malým. Tam treba dávať pozor aj na malé veľké písmena. A môžem tam dať, myslím, aj číslom, že vlastne high 1, low 0. Dáme si to takto. Teraz zase naopak, hore bude na Ačku low, na Bčku bude high. Zase počká sekundu a po sekunde dá obidve na high. Čiže sme si tu vlastne vytvorili niečo ako pravdivostnú tabuľku, podľa ktorej si to môžeme kontrolovať. Aspoň teda tie výstupy, alebo vstupy do endu. No dobre, cancel. Keď už o tom furt točím, tak vám to aspoň ukážem, aký je v tom rozdiel. AND a tu je NAND. Aj tá schematická značka vyzerá podobne, líšia sa len túto tou guličkou, čo je vlastne negovaný výstup. Negovaný výstup znamená si toľko, že funguje úplne rovnako ako ten AND, len s tým rozdielom, že výstup je presne opačný. To znamená, ak mám na výstupe jedničku, tak v NANDe je to 0. Ak mám na výstupe 0, tak v NANDe je to jednička. Proste presne naopak. Preto je tam tá gulička, že to je opačný výstup. Ako NAND, negovaný AND. No. To si môžeme dať dopreč. A ešte ma napadla takáto sranda. Odstraním aj tieto káble a pridám tam vlastne ledky. Dáme si takúto zelenú. A kopírovať sa nedajú. Dajú, výtečne. Tu si môžeme dať vlastne z tej dvojky rovno do diódy. A dvojku máme Bčko. Bo ešte aj to som schopný popliesť. Takže pozor, nikdy nepodceňujte, čo všetko dokáže kocúr popliesť. Flipneme si túto diódku, nech to vyzerá prirodzenejšie. Tak. A teraz by sme vlastne na zelených diódach mali vidieť, jak blikajú vlastne výstupy D2 a D3, čo je vlastne kvázi tá kontrola pravdivostnej tabuľky. A potom vlastne by sme mohli podľa toho endu vidieť, jak bliká tá červená. Takže môžeme to spustiť. A zase tam bude nejaká chyba.
kto ju nájde. Možno opletú tie premenné A a B. No nič, skúsime to najprv bez tých lediek, že či mu náhodou nezadrbáva z toho. Ono v podstate je úplne jedno, v akom poradí sú pripojené A a B vývody, pretože tá tabuľka funguje aj tak z obidvoch strán zrkadlovo. Takže bez ohľadu na to, jak to prepojím, bude to akurát nesedieť v kóde. Takže zatiaľ to len skúsim takto, že či sa to nejak nezmúdrie. A teraz podľa tej frekvencie vlastne blikania tej červenej ledky, tam je vidno, že sa po sekunde prestrieda tá pravdivostná tabuľka. Ale z jakého čarovného dôvodu to nechcelo ísť s tými ledkami úplne celku teraz neviem. A možno aj viem, len sa mi nad tým úplne nechce premýšľať. Toto je taká jednoduchá ukážka, jednak jak funguje Vokvi ako simulátor týchto obvodov a jednak vysvetlenie toho kódu v C. Teda v C. Môžeme si urobiť skúšku správnosti aj takým štýlom, že si tam dáme iba na prázdno tie diódy a spojíme ich so zemou. Napríklad takto. Tak. Pôjde to, či nepôjde? Tak. Input pin not driven, to akože čo znamená? Ja aj toto, že som nezapojil. Nikoho nezaujíma. A teraz vlastne vidíme tú pravdivostnú tabuľku z kódu. Ale prečo to predtým nešlo? Možno im vadilo iba toľko, že som to napojil rovno na tie výstupy NANDu. Možno, že to tá simulácia nezvláda. Alebo to by to možno nezvládol ani ten obvod. V praxi som to akože neskúšal ešte až takto zmrdať. Pardon za výraz. Napojím to rovno na tie výstupy a môžeme to spustiť. A teraz ak ste si mohli všimnúť, tak vždy keď zasvietia obidve naraz, sa rozsvieti vlastne aj na konci za endom tá výstupná. Takže tuto sme si napríklad ukázali, ako ovládať cez digitálne vstupy 2 a 3 hradlo AND a potom vlastne sa dajú takéto veci kombinovať do komplikovanejších a komplikovanejších zapojení. Ono v podstate miesta je tam dosť aj na obrovitánske projekty, takže srandy kopec, nehambite sa, otvorte Vokvi a môžete sa do rána hrať na Arduino programátorov. Nepotrebujete ani fyzicky mať to nano. A ešte vám poradím jednu srandu. Kúpte si k telefónu prepojku z toho malého USBčka, ak sa to nabíja, na klasické Ačko. Potom si tam môžete pripojiť myšku od počítača. Tá na telefóne funguje cez Android. Potom čo vám bráni otvoriť si na telefóne Operu napríklad, alebo Chrome a pustiť tam Vokvi. No dobre. Takže toto by bol základná ukážka ovládania output pinov a napríklad ovládanie od toho napríklad hradla AND. Môžeme spraviť ešte takú srandu, že vyhádžeme ledky. Hradielko si neotočíme, že? Neotočíme si hradielko. No nevadí. Môžeme si teraz výstup, kde bola predtým ledka, pripojiť napríklad na Digital 5. A z Digital 6 si môžeme vytiahnuť ledku
A teraz pozor. Musíme definovať premenné. Ačko a Bčko na ovládanie endu, tie by sme mali. Potom si musíme zadať napríklad end in, dáme si, že AI, to je blbá skrátka, nemám rada AIčko. Dáme, že end. Potom tu to je vlastne náš pin 5. A potom ešte budeme potrebovať pin 6. Ako LED napríklad. Teraz musíme dodefinovať ďalší výstup a vstup. Takže end si dáme ako input a LED ako output. Teraz musíme prepísať celý ten kód, ale asi natoľko, nech sa toto točí do kolečka. A môžeme tu dať podmienku. Ak si teda spomeniem, ako vyzerajú podmienky v syntaxi C, lebo poslednú dobu som robil hlavne .NET a Arduino. Hlavne .NET a Python. Takže tam sa trošku tá syntax líši. Ale v konečnom dôsledku ten if vyzerá za každým rovnako, len zase tam zabudnem nejakú bodkočiarku alebo čosi, lebo teraz, jak robím v tom Pythone, tam bodkočiarky na konci riadku sa nepíšu. Takže podľa syntaxy C, v ktorom teraz robíme, sa robí if takto. Čož je v podstate akože štandardný tvar, len napríklad sú syntaxy, kde sa nedávajú tieto zátvorky okolo podmienky. A my si tu vlastne môžeme teraz zadefinovať, že pokiaľ end, respektíve takto, najprv potrebujeme zistiť jeho hodnotu. Takže si tu zadefinujeme napríklad, že int, nenapadajú ma nikdy názvy pre premenné, dávam tam hlúposti. Napríklad premennú, a tá bude, že digital read, pozor, tuto bol write, akože zapísať do výstupu nejakú hodnotu, ale tuto ideme čítať hodnotu z výstupu. Takže digital read potrebujeme načítať end, premennú, čiže potrebujeme zistiť, aká hodnota sa nám vracia z toho hradla end. A tá sa nám vlastne hodnota uloží buď teda high alebo low do tej premennej int. Respektíve do int sa uložia ako jednička a nula. A teraz si môžeme vlastne dať tú podmienku, že pokiaľ no skúsim tam dať tú jedničku. Uvidíme, že či tam nemá byť high. Musím si osviežiť to C, lebo jak robím v tom Pythone teraz, tak už sa mi aj teraz kúkam na to, že tam mám kopec chýb. Ja to nemám. Takže programovať vo viacerých jazykoch súčasne je akože dosť také. No, teraz pokiaľ sa nám tuto musí byť dvakrát rovná sa, inak nám to vypíše chybu. Ak si dobre spomínam. Áno, dvakrát rovná sa. Lebo zase v rámci C je tento tvar if s dvoma rovná sa, by som povedal, za každým, pretože tam sa potom dajú robiť tie podmienky, že ak sa nerovná napríklad s výkričníkom, alebo ak je väčší alebo rovný, takže preto sa podmienky robia vlastne s týmito dvoma značkami. Takže pokiaľ teda je načíta do tej jedničku, to znamená, ak nám z toho endu vychádza logická jednička, tak v tom prípade nám z tej šestky, čiže z LED, vyhodí high. Takže tuto si zoberieme napríklad tento digital write
a nadefinujeme ho, že LED bude high. Ale iba ak teda mu prichádza z endu jednička. Tu si dáme else, že pokiaľ tam teda tá jednička nie je, tak ho dá low. A ešte si to môžeme obohatiť napríklad tým, že to sekundu vydrží a potom ho nastaví naspäť na high. Čiže preblikne. No, teraz si napríklad môžeme dať do komentu zvyšok tej pravdivostnej tabulky. No, v syntaxi C sa koment robí tým, že sa dajú dvakrát lomitka. Takto zoškrtne ten riadok a je to vlastne iba koment, pripomienka, nejaký text. Kompilátor ani debugger ho neberú potom do úvahy, takže ako keby tam nebol. No. A keď chcem vyselektovať viacej riadkov, dáva sa to s tou hviezdičkou. Ale potom musím na konci celého toho úseku komentového vlastne dať hviezdičku zase lomenú, aby som ukončil ten koment. Inak mi napríklad nezobere do úvahy tuto na konci, tú poslednú zátvorku a bude pindať, že funkcia void loop není ukončená. Takže treba dávať pozor na to, že ak robím viac riadkové komenty, tak ich musím ukončiť. No, môžeme to spustiť, myslím teraz. No, chyby. Som zabudol bodkočiarku, lebo som furt nastavený na Python. A tuto neviem, čo ti vedí, kámo. No pekne. Ja, on je zmagorený z toho end. Tak dáme, že hradlo. Keď ti vadí end, tu máš hradlo. Takže pozor, teraz to musíme všade nahradiť. No už to ide. Teraz si môžeme všimnúť, že to preblikáva veľmi rýchlo. Ale iba vtedy, pokiaľ teda z toho výstupu z endu ide tá jednička. No, ale aby sme napríklad tie logické stavy z toho endu, z výstupu, nejako vedeli aj lepšie odlíšiť, tak si dáme LED 1 a LED 2. A tu dáme napríklad na sedmičku. Takže si skopírujeme ledku. Do sedmičky vytiahneme šňúru, kábel, drôt. A teraz si ho musíme tiež ako output zadefinovať vo funkcii teda setup, aby sme mali jedničku aj dvojku ako výstupy. A teraz môžeme vlastne vymazať toto. LED 1, LED 2 alebo takto. Nech sa prepínajú medzi sebou. Lebo ako náhle mu nastavím nejakú logickú hodnotu, ale nastavím tú protihodnotu, tak ostane na tej nastavenej. Čiže v tomto prípade vlastne, ak nám z hradla príde jednička, tak sa rozsvieti šestka, čiže LED 1. Ak nám z hradla príde 0, príde tuto else a rozsvieti sa vlastne LED 2 na sedmičke, teda tento. Ale s tým, že za každým, keď sa jedna z nich rozsvieti, tak tá druhá sa dá do opačného stavu. Čiže sa budú striedať podľa výstupu vlastne z toho endu. Môžeme si to spustiť rovno. A niekde je chyba.
No, už viem, kde ich. Zabudli sme na dôležitú vec. Odkomentovať pravdivostnú tabuľku. Teraz sa budú prepínať v podstate po 4 sekundách, pretože kým prejde celá pravdivostná tabuľka a zmení sa logický stav, tak to chvíľku potrvá. Ale začínam mať pocit, že tam niečo nehrá. Začínam mať pocit, že tu musí byť high. Nie jednička. Už predtým sa mi čosi nezdalo, jak to tam preblikovalo. Teraz sa tak od hora dolu čítam, ale veru neviem, kde mám chybu. A ak to teda není v tom, že to bere tuto ten high alebo low, no int neobsahuje hodnotu high alebo low. Obsahuje iba jedničku alebo 0, celé číslo. Môžeme si tam urobiť napríklad kontrolnú LED diódu na výstupe toho hradla. A skontrolovať si, či nám vôbec do toho kontrolného vstupu na 5-ke tam niečo ide. No teraz nie, teraz som to prepojil. Do 5-ky som to napojil to hradlo, takže do 5-ky si to napojíme znovu. A nedal som to ja hlupák vtedy náhodou do tej 4-ky tam? Lebo niečo sa mi zdá, že to bolo viac akože doprava pripojené. No to sú mi veci. Teraz pozerám štatistiky, že dropnuté framey, že 0%. No pekne. Tak dobrá kvalita streamu a takto to skoní, že mi to nefunguje. Ja si kontrolujem zapojenie. 6, 7 outputy. Hradlo je input na 5-ke. Alebo ja neviem, dáme si tu, že bool. A teraz tu môžeme dať, že high. Skúsime to takto, ináč ma nenapadá.
Prvne fungoval na nábežnú hranu, teraz ani na dobežnú. Takže niekdy bude mílka. Ale môžeme s tým vybabrať. Si skopírovať. A zadefinovať nový if statement s opačnou hodnotou. Alebo aj prečo nie, že? No toto sa mi ani trochu nepáči. Walkvine má. Neviem z akého dôvodu, asi som tu dlho nebol na tej stránke alebo čo, ale vždycky keď som to zapol, tak absolútne bez problémov zapol som simuláciu, išla hneď. Bez debaty. Už ide. Otázne je, či aj ten kód pôjde. Nejde. Kurník, šopa, holubník, kde tam je chyba? Možno mu Boha puste vadí, iba proste, že som mu tam zadefinoval ten boolean. Dáme tam int. Teraz to spustilo hneď tú simuláciu. No ísť mi tam. A nechce ju prepnúť. No možno mu Boha puste vadí iba toľko, že tam má ten proti. No, hovorím, keď tam nemá ten opačný príkaz, tak ostane svietiť. Ale potom sa tvári, a keby tam mal proste furt do kolečka dokola zadefinovanú tú jedničku. Aspoň na tom nende. Dobre. Ja tam hodím na chvíľku pauzu. No, halo, halo. Už som späť. A Bot nám píše do chatu. Bot, ahoj, vitaj u nás. Dúfam, že sa naučíš... Neviem, čo sa tu chceš naučiť. Ty len otravuješ v čete. No nič, to je fuk.
Archimedes prišiel na zákon stlakový, či čo to vymyslel, vo vani. Uniket zistil, kde má chybu, na piesočku, na záchode. No, v každom prípade napadlo ma asi toľko, teda napadlo mi asi toľko, lebo ako, tak. Neviem, do akej miery je tento simulátor realistický, ale volá sa to, že odpor, tzv. Pull-down odpor. Pull-down odpor by mal byť na stupe 5, aby ťahal hodnotu od hradla na 0, aby mohol znovu nadobudnúť jedničku. Čiže si to opravíme tak, jak sme to mali predtým, na low. Na schválne. Toto bude sranda. A zase to nefunguje, ani pulldown nepomohol. Ono totiž tie Arduina majú svojím spôsobom nejaký pulldown už akože vstávaný priamo v tej doske, takže úplne som s tým nepočítal, ale no boh vie, do akej miery je robený ten simulátor oproti realite. Popravde toto som v realite s Arduinom nikdy neskúšal, lebo toto je úplná hlúposť. Skôr som to teraz len tak zbúchal dokopy ako ukážkový príklad. A je docela možné, že to, čo sa tu snažím spraviť, je úplná hlúposť. Takže tak. Ale absolútne netuším, kde tam mám chybu teraz. LED 1, LED 2 sú outputy, hradlo je input. No veru. Nie tuším. Aha, tuším. Tuším. Ono, ten loop ide v krokoch. To znamená, prejde ho celý a potom ide ho znova. V tomto bode tam má naozaj len jednu hodnotu. Až tuto ich mení. Čiže môžeme to spraviť asi tak, že si zadefinujeme napríklad void, čo je funkcia bez returnu, teda bez hodnoty, ktorú by vracial. Dáme si get hradlo napríklad. Ale jak sa robia parametre? A to je jedno, asi ani nebude treba tomu dávať parametre. A get hradlo bude robiť asi toľko, že zistí, čo je vlastne na tom vstupe 5 na nane a celú túto záležitosť taktiež. Takto by to mohlo vyzerať. A teraz vlastne to get hradlo funkciu. By som si mal dať takto po každom vlastne tom jednom kroku pravdivostnej tabulky, aby za každým, keď sa zmení stav na výstupoch, teda na vstupoch hradla, tak aby za každým výstup hradla zhodnotil a podľa toho vlastne zapol jednu z tých lediek. A ak to takto nepôjde, tak už sa nikdy nenazvem programátorom. No čo, pôjde to, nepôjde to?
Keby som s týmto mal robiť denne, tak si to normálne kúpim, tú licenciu, či čo to tam majú, členstvo. Ale teraz som to zapol, ja neviem, po roku, celé Vokvy. Nie, že by to nebol super nástroj, mňa sa to ľúbi, ak je to spravené pekne. Ale ja sa preferujem hrať s tým v realite, ako skladať si to na tom breakboarde. No, mám pocit, že to ide. No a tu je presne, aspoň vás naučím niečo nové možno, tu je presne tá sranda, že veľmi konkrétne, veľmi konkrétne záleží, v akom poradí sú funkcie a príkazy volané, hlavne v C. Takže teraz vlastne môžeme vidieť, ako je postavený obvod a že funguje vlastne podľa kódu, ktorý sme mu zadefinovali. A teoreticky by sa to dalo ešte rozpísať, prepísať a zoptimalizovať ten kód natoľko, aby napríklad som tam nemusel mať 4 krát po sebe tú funkciu getHradlo. Dalo by sa to skrátiť možno na nejakú jednoduchú 5-riadkovú funkciu a iba tam premieňať vlastne tie, či už o ktorý pin sa jedná, alebo akú hodnotu ho chcem zapísať. Ono programujem vo Visual Studio .NET a tam úplne až na tom nezáleží, ale v niektorých C-čkách aj záleží, či tá funkcia getHradlo je pod funkciou loop alebo nad funkciou loop. A bohužiaľ mám taký pocit, že to záleží od konkrétneho C ako od C-čkovej syntaxy vo všeobecnosti. Ale v konečnom dôsledku chybu som si našiel, opravil, obišiel. A máme tu vlastne funkciu end, ako funguje ako hradlo logické. Môžeme teraz spraviť srandu. Pridáme tam môj najobľúbenejší NAND gate, hradlo gate, teda hradlo NAND. A z Bčka si napojíme Bčko a z Ačka si napojíme Ačko. No to neviem, čo teraz robíš, kámo, ale toto úplne asi není. Moc som to prechválil, teraz to machruje, že to vie robiť aj dlhé čiary. Takže teraz si to zapojíme vlastne paralelne, ten NAND oproti tomu ENDu. Takisto si tam skopírujeme tú diódku, aby sme videli, že nám bude blikať vlastne oproti tej dolnej opačne. Taktiež si to dáme na G na D. A v podstate nemusíme s tým ovládať ten digitálny 5. pin, pretože nám v podstate len stačí vidieť logické hodnoty. Tuto vlastne vidíte, že rozdiel medzi AND a NAND je v podstate vo výstupe, že je negovaný. Keď táto svieti, tak tá NANDová negovaná nesvieti a zase naopak. Z týchto hradiel sa dajú robiť všelijaké srandy, napríklad preklapacie obvody, blikáče všelijaké a takto. Mohol by som vám teoreticky ten blikač ukázať aj bez toho Arduina. V podstate blikač, ako mám tuto dolu na tých dvoch výstupoch 6 a 7, tak na takýto šťov striedavého blikania fungujú aj tie set reset, to je tuším preklapací obvod. Takže môžeme si ho postaviť len tak zo srandy.
si myslíte, že mám na pozadí schému a robím to podľa nej, tak nie, uvidíte, za chvíľku sa pomýlim. Alebo aj nie. No, teraz tam idú to diódy. Ale ja viem, že nie sú pripojené. Hovorím, tieto nendové hradlá ja ľúbim už od strednej školy. Neviem z jakého dôvodu, inak je to integrovaný obvod 7.4 LS00. Endy sú 0.8 napríklad. A strašne ma bavilo robiť pravdivostné tabulky a karnátové mapy. Kto vie, ten vie. Kto umí, ten umí, kto neumí, ten šumí. A vlastne tak budeme potrebovať kód v Arduine. Nie preto, že to k tomu pripájam, lebo plus 5 V z toho dokážem vyťahnuť aj bez toho, aby som ho naprogramoval. O to pokoj zase, ak je napájané. Ale zídu sa nám tie LED 1, LED 2. Čiže to tam asi nechám vlastne takto iba do toho lúpu. Tieto si môžem vymazať. A tu už mi svieti červený, že som omylom zobral aj zátvorku. Takže si ju tam dáme. Tieto premenné môžeme vymazať. Ostal nám v podstate len ten základný kód na prepínanie tých 2 a 3 pinov. Takže ja debil som tam nehal to, čo som tam nehať nemal. Tak ešte raz. Toto nepotrebujem. Toto nepotrebujem. Ja potrebujem iba tú pravdivostnú tabulku na to Ačko a Bčko, aby mi prepínalo tie logické stavy tam. Takže takto. Je to správne. A teraz vlastne z tej dvojky si napojíme toto hradielko a z trojky si napojíme toto hradielko. Teraz keď to spustím, tak nám to bude ovládať preklapací obvod. Alebo aj nebude. Aha, už viem, kde som spravil chybu. Ja som hovoril, že sa pomýlim. Ste mi neverili. Ten leč sa totiž robí z výstupov. Nie z... Jaj bože. Takto sa robí ten leč. A kto v tom nájde nejaký systém, podľa čoho to ide? Podľa dvoch vecí. Podľa pravdivostnej tabulky, ktorú som naprogramoval, a podľa pravdivostnej tabulky set reset preklapacieho obvodu. Preto to bliká v podstate kvázi random. Aj keď to úplne random není, dá sa to normálne v tabulke pekne proste rozpísať. No dobre, hodina 4 minúty, toľko vás tu trízním vlastne s nanom, s nendom a s endom. Takže myslím si, že ako prvý stream na Unitech playliste by možno stačil. Takže ďakujem za pozornosť a prajem pekný zvyšok dňa.